Ďakujem aj ja Štefanovi za to, že je v podstate slovenským lídrom a gestorom color testu farieb, ktorý sme my aj vďaka nemu dostali na Slovensko. A za manažment tohto národného projektu by som vás v stručnosti chcela informovať, čo sa nám podarilo, čo sa v Čechách nepodarilo. Je to, že sme dokázali tento test implementovať v rámci celého územia, tak ako realizáciu celého národného projektu, a využívali sme ho v rámci identifikácií porúch osobnosti, čiže máme hĺbkový test osobnosti, triedu v kríze a potom ešte také iné menšie špecifické testy. V našom projekte sme sa zamerali hlavne na deti, ktoré majú špeciálne vývinové výchovno-vzdelávacie potreby, a využívali sme tento test, ktorý sme mali pre deti od 6 do 15 rokov. K projektu by som povedala také základné informácie, kde sme, na akej populácii sme používali tieto testy. Našimi klientmi je 13 000 detí, ktoré sú v rámci rozloženia, samozrejme v rámci celého územia Slovenskej republiky. Zapojených bolo 1300 pedagógov, kde sú výchovní poradcovia, ďalší experti, 300 psychológov, 300 špeciálnych pedagógov, 500 rodičov. A toto bola vzorka, ktorá má vstup aj do našeho unikátneho priestoru, o ktorom vám potom môžeme aj hĺbšie porozprávať vo vestibule, alebo teda na party, o čom to je. Náš projekt mal hlavné aktivity, bola to hlavne inovácia procesov poradenského systému, samozrejme s tým súvisiace vzdelávacie aktivity a implementácia všetkých nových diagnostických nástrojov do poradenského procesu. V prvej aktivite sme sa zamerali na materiálno-technické vybavenie, kde sme aj nakúpili test farieb. Sprístupnili sme ho cez dotykové obrazovky notebookov, v poradniach dostali interaktívne tabuly, aby boli využité tieto testy aj pre handicapované deti. Potom sme robili screeningovú analýzu v rámci celého územia Slovenskej republiky, tzv. Depistážnu analýzu, kde sme zisťovali problémové oblasti týchto detí, vôbec celej populácie detí od 6 do 15 rokov, kde sa nám ukázali základné problémy, ktoré musia odborníci v poradenskom systéme riešiť. Zamerali sme sa na štandardizáciu a to je vlastne ten proces, ktorým prebieha aj test farieb, kde zberáme dáta a pripravujeme v spolupráci s ďalšími odborníkmi štatistické výpočty na prípravu noriem a validizácie tohto testu ako psychodiagnostického nástroja. Súčasťou bola aj tá procesná analýza, ktorá sa zamerala hlavne na kvalitu výkonov v poradenskom systéme. Druhou aktivitou, samozrejme, v každej jednej oblasti, ktorou sa stretávame, je vzdelávanie, rozvoj ľudských zdrojov. Čiže sme sa zamerali aj na to, aby ľudia, ktorí budú využívať tento diagnostický nástroj, aby boli vyvzdelávaní. Vy, ktorí ho poznáte, viete, že sú to niekoľkodňové stretnutia, pravidelné opakovania, overovania, verifikovania svojich skúseností v praxi a následných stretnutí. Čiže tento priestor sme nechali ľuďom aj na vzdelávaniach, na e-learningových formách vzdelávania, na prezentáciách v rámci seminárov, konferencií, kde si mohli zdieľať informácie, a následne, keď už boli ľudia vyzdelávaní, tak využívajú doposiaľ, a majú 5 rokov možnosť využívať v rámci trvalej udržateľnosti projektu tieto testy v poradniach zdarma. Takže tento test bol prvýkrát na národnej úrovni sprístupnený cez náš unikátny diagnostický nástroj, ktorý s názvom Kompozit, ktorý má svoju verejnú časť, ktorú si môžete aj vypozrieť na kompozit.sk, medzinárodnú na kompozit.com, a v tomto kompozite sme my sprístupnili priestor pre odborníkov, pre rodičov a pre žiakov, pre ďalších odborných zamestnancov. V tomto priestore je zobrazené, kde všade môžu hľadať rodičia pomoc. V rámci depistážnej analýzy sa zistilo, že až 1/3 zo sledovanej vzorky detí, tá, ktorá potrebuje poradenský proces, ho nedostáva.
Čiže je obrovská diera na trhu nielen v personálnom zastúpení na poradniach, ale aj dopytu po službách, poradenských službách. A práve pri teste farieb sa ukázalo jeho efektívnosť a rýchle využitie v tomto procese, že nie je zdĺhavý na získavanie spätnej väzby, ale psychológ, ktorý s týmto testom pracuje, má, dá sa povedať, výsledky obratom a tým môže využívať, teda môže pomôcť viacerým klientom, pretože niektoré z týchto testov, ako viete, sa dajú používať aj skupinovo, najmä trieda v kríze a podobné. Čiže náš kompozit je vo vnútornej časti chránený. My sa chválime tým, že máme zelený kľúčik, čo znamená najvyššia ochrana na e-governmente v rámci Slovenskej republiky. Ako prvý sa môžeme pochváliť, že sme zaradení pod úradom vlády Meta IS, to je chránená zóna, prísne chránená zóna osobných údajov. A do našej vnútornej časti sa prihlasujú teda odborníci, ktorí majú viacero, teraz je tam okolo 30 diagnostík, medzi nimi je teda aj test farieb, ktorý vieme štatisticky zrátavať, ako často sa využíva a sme prekvapení, a teda milo prekvapení, že využíva sa veľmi často a je obľúbeným diagnostickým nástrojom v rámci poradenského systému. Samozrejme, že doposiaľ tomuto testu je tutoring, vzdelávanie, e-learning, všetky oblasti, ktoré si naši odborníci v našom prostredí môžu nájsť na kompozite a môžu stále zdieľať informácie so svojimi kolegami. Utvára sa tam im aj karta klienta, to znamená, každé diagnostikované dieťa má svoju kartu, kde sa mu ukladajú výsledky, archívujú a odborník môže v časovom horizonte sledovať progres alebo regres vývoja a vývinu toho dieťaťa, čo má nesmierny benefit samozrejme aj pre zberanie dát v rámci celej územia Slovenskej republiky. Významným pomocníkom v tomto systéme je aj tento manažment systém, ktorý je na riadenie ľudských zdrojov, ale aj na plánovanie procesov v poradenstve. Chceme to v budúcom projekte otvoriť aj pre rodičov, aby si online mohli naplánovať stretnutie so psychológom alebo odborníkom. Zberali sme dáta z celého územia Slovenska aj pre testy farieb, ktorí používajú samozrejme psychológovia, ale pre iné testy nám zberali odborníci zo základných škôl aj zo špeciálno-pedagogických poradní. Tuto je tá tabuľka, ktorú som hovorila, tie depistážne analýzy, ktorú rada používam, lebo je tu vidieť obrovský nárast problémov v rámci celého územia Slovenskej republiky. Vidíte, že kde sa nám rozširujú rómske komunity, tam máme obrovské problémy s populáciou a chceme to riešiť a chceme to riešiť validnými diagnostickými, psychodiagnostickými nástrojmi. Je to teraz téma číslo 1, ak sledujete médiá, vidíte, že máme problém so špeciálnymi školami a rómskymi deťmi a ich zaradenie do týchto zariadení. Tuto sú najčastejšie problémy, s ktorými sa my stretávame a toto je kompozit, ktorý má rôzne aplikácie, čiže je to archivácia výstupov, nástroje na riadenie ľudských zdrojov, vzdelávacie nástroje, diagnostické, kde máme aj tento test a čo je najdôležitejšie, výskumné a štandardizačné nástroje, teda pre výskum najdôležitejšie, kde zberáme dáta a následne chceme využívať pre akýkoľvek aplikovaný a základný výskum. Tu je známka ochrany údajov v našom kompozite, ako som vravela, ktorá je veľmi vysoká. To, čo je významné, je, že sme sa presunuli z papierových testov do digitálneho prostredia, že zberáme a uchovávame dáta, ktoré chceme sledovať 10-20 rokov, aby sme mali výskum, ktorý bude v časovom horizonte prospešný pre celú spoločnosť. A čím sa už môžeme pochváliť, sú naozaj, že sme sa postavili medzi lídrov, ako elektronický občiansky preukaz a podobné e-governmentové služby štátu, kde sme dostali ocenenie ITAPA, ktoré je to niečo ako Oscar v IT. Takže to sú tie hlavné benefity zo spoločnosti, ale pre nás najdôležitejšie dieťa, ktoré potrebuje kvalitné poradenstvo a to získa na základe diagnostiky. A teraz by pokračovali moji kolegovia, ktorí chcú s nami zdieľať dáta, výskumy a podieľať sa na nejakých
výskumných analýzach, ktoré my z týchto dát získame, a medzi týmito dátami sú aj farby života. Tak farbám života želám veľa života, aby sa udržali, aby mali kvalitnú metodológiu, aby boli uznané v karentovaných časopisoch a aby sme ich vedeli využívať v našom poradenskom procese čo najefektívnejšie.